Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript s využitím stránky JavaScript Info. V tomto videu si povieme niečo o vývojárskej konzole. Kód je náchylný na chyby. Pravdepodobne aj ty budeš robiť chyby. O čom to hovorím? Je absolútne isté, že budeš robiť chyby, pokiaľ si človek a nie robot. V prehľadači však užívateľ defaultne tieto chyby nevidí. Takže ak je nejaká chyba v skripte, nebudeme to vidieť a nebudeme to môcť opraviť. Aby sme sa k týmto chybám dostali a získali o nich užitočné informácie, prehľadače obsahujú vývojárske nástroje. Väčšina vývojárov používa Chrome alebo Firefox na vývoj, pretože tieto prehľadače majú najlepšie vývojárske nástroje. Vývojárske nástroje poskytujú aj iné prehľadače, niekedy spolu s špeciálnymi funkciami, ale väčšinou iba doháňajú to, čo vymyslí Chrome a Firefox. Takže väčšina ľudí má svoj obľúbený prehľadač a iné používa iba vtedy, keď chcú adresovať, riešiť nejaký problém, ktorý je špecifický pre daný prehľadač. Developerské vývojárske nástroje sú skutočne účinné, majú veľa funkcií. Na začiatok sa naučíme, ako ich otvoriť, ako vyhľadať chyby, ako tu spúšťať príkazy JavaScriptu. Začneme prehľadačom Google Chrome. Otvoríme si stránku chyba.html. V tomto kóde uvidíme chybu. Je skrytá pred očami užívateľa, preto musíme otvoriť vývojárske nástroje, aby sme ju videli. Stlačíme F12 alebo na Macu stlačíme Command Opt I. Otvorím to na novej karte, tú stránku. Vieme, že na stránke je chyba, pretože nám to hovorí ten nápis. Takže stlačíme Alt, Command, J. A vidíme, že chyba sa nachádza na riadku 9. A chybou je to, že lalala nie je definované. Môžeme na to kliknúť a dostaneme sa na ten riadok 9, kde tá chyba je. Vidíme, že ten program sa trochu zmenil, pretože tu ukazuje chybu na riadku 12. Zmenil sa riadok, nezmenila sa chyba. Pod to chybou vidíme ten symbol šipky. Tu môžeme písať naše príkazy. Ak ten príkaz je na jednom riadku, tak potom stlačíme Enter. Ak je ten príkaz na viacerých riadkoch, tak stlačíme Shift Enter. Takže vrátime sa do konzoly a tu vidíme tú šipku. Väčšina prihľadačov používa kláves F12 na otvorenie vývojárskych nástrojov. Tie vývojárske nástroje vyzerajú podobne. Keď sa naučíme pracovať s jedným, tak potom nám nerobí problémy pracovať s iným vývojárskym nástrojom. Safari je trocha špeciálny prehľadač pre Mac. Musíme najskôr povoliť vývojárske meny. Prejdeme do preferencií na panel pokročilé nastavenia a tu nájdeme zaškrtávacie poličko. Po zaškrtnutí sa nám ukážu vývojárske nástroje v lište. No a prepíname konzolu pomocou Command Option plus C. Zhrnutie, vývojárske nástroje nám umožnia vidieť chyby, spúšťať príkazy, skúmať premenné. Vývojárske nástroje sa otvárajú vo Windows klávesom F12. Na iMacu vývojárske nástroje pre Chrome otvárame skratkou Command Option plus J a Safari. Ak chceme otvoriť vývojárske nástroje, musíme ich najskôr povoliť a potom ich otvoríme skratkou Command Option C.